Takže vítajte u ďalšieho môjho videa. Toto video bude len krátke, bude to súťaž vlastne o dve postavy, ktoré darujem hráčovi. Takže podmienky pre súťaž sú dať like na toto video, odber na môj kanál a musíte mi do komentu tohto videa napísať hotovo a meno na Facebooku alebo na Skype a ja vám potom pošlem vlastne tie účty. Poviem, že kto vyhral. Takže kto chce, píšte, jeden účet je na S18 level 10 a druhý účet na S27.de na nemeckom svete a bude to level 30 niečo, sa mi zdá, že 33, teraz neviem. Takže kto chce a má zájem, píšte. Podmienky som povedal už. Takže toto tu je moja postava na vlastne na S17 level 62, pozícia 1154, najlepšia pozícia 1081. Máme tu niektoré epic veci, aj epic zbran tu máme, takže je to celkom dobrá postava. Som v cechu dračí legie, máme pozíciu 10, najlepší cech tu je New York, ktorého vúdca je Lesy. Takže skúsime si podzemko. Tak, a skúsime si podzemko. Vyskúšame toto. Už by sme to mohli dať. No. Nie. Ty vole, mne nevadí. Skoro sme to dali. Nevadí. Takže to by malo byť vlastne všetko z tohto let's playu. A ešte raz opakujem, kto chce tie dve postavy, píšte podmienky, ešte raz opakujem, musíte mi dať like na toto video, odber na môj kanál a do komentu tohto videa napíšte hotovo a napíšte mi vaše meno na Facebooku alebo na Skype a ja vám potom pošlem meno víťaza. Takže dík za pozornosť a čus.